Dnešný ja mám motocasting, kde hľadáme nové talenty. Nachádzame sa v Púchove, pri mne súťažiaca s číslom 12. Ahoj. Takže sa nám trošku predstav, ako sa voláš a odkiaľ si prišla. Tak volám sa Ema Porúbska a prišla som z Piešťan. Kedy si vlastne začala cvičiť? Aktívne cvičím asi rok a pol. Predtým to bolo také väčšinou doma a nič konkrétne, takže len aktívne tak rok a pol. Čo ťa motivovalo k tomu, aby si začala cvičiť vlastne v posilňovni s váhami a čo ťa ťahalo do takého toho fitness sveta? Mám rada disciplínu a pôvodne to bola postava nejaká, aby som dobre vyzerala, ale akože neskôr ma to začalo baviť a baví ma prekonávať samu seba, čiže aj tie váhy, alebo odbehnúť, alebo čokoľvek, keď prekonávam sama seba, hlavne to. A prečo si sa prihlásila na casting? Ja mám o to, ktorí hľadajú nové talenty. Nemala som nikdy trénera, tak mi to prišlo ako vhodná príležitosť vyskúšať niečo nové a naučiť sa niečo nové. Čo sa ti dnes najviac páčilo? Určite vidieť naživo také hviezdy ako Saskia Cakoci alebo Zuzana Kardašovu, čiže asi to. Cítila si sa voľnejšie pri tom, keď si mohla rozprávať vlastne s touto porotou alebo keď si mohla sa porovnávať v postave s ostatnými dievčatami? Asi skôr pri tom rozhovore. Čiže keď si pozovala, aké si mala pocity? Sledovala si, že kto je lepší, možno kto je horší a ako si na tom, alebo takto? Tak nikdy som predtým nejak nepozovala ani nič, pretože som sa z žiadnej súťaže vlastne nezúčastnila. Takže bola som v tom úplný nováčik, takže som rada, že som mala odvahu sa tam vlastne aspoň postaviť. Aký je tvoj cieľ v tejto fitness branži, povedzme? Tak určite by som, môj cieľ je zatiaľ asi aspoň skúsiť nejakú súťaž. To je asi taký prvý cieľ a potom uvidíme. A chcela by si, aby ťa pripravovala Júka Melišová? Tak áno, to by bolo super. Ďakujem ti za rozhovor, budeme ti držať prsty. Ďakujem. Pri postupe do finálovej časti. Ďakujem. Ja mám o to casting, hľadáme nové talenty v Púchove, pri mne dnešná súťažiaca s číslom 5, ahoj. Ahoj. Takže ako sa voláš a odkiaľ si prišla? Takže moje meno je Dominika Slušná, prichádzam z Levíc a v podstate... A som slušná. Ďakujeme, Stano. Máš už nejaké súťažné skúsenosti predtým? Nie, nikdy som nebola na súťaži. A v podstate toto je pre mňa taká prvá skúsenosť, kedy sa môžem porovnať s nejakými inými dievčatami. Takže som veľmi rada, že som tu a veľmi ma potešilo to, že ma sem pozvala Julka. A teda aj celý tým Yamamoto. A prečo si vlastne sa prihlásila do takéhoto castingu? Tak prihlásila som sa práve preto, že som aj chcela, aj som bola zvedavá, čo to bude. Chcela som sa aj stretnúť s týmito známymi ľuďmi a zároveň aj získať šancu v podstate súťažiť, keďže aj finančne to dosť dopomôže. Je to nejaká šanca vpred posunúť sa, takže určite by som ju rada využila. Čo sa ti dnes najviac páčilo? Bol to ten posing alebo skôr ten pohovor, čo bolo také príjemnejšie pre teba? Tak určite ten posing, pretože ja sa rada predvádzam, ale ten rozhovor bol ešte taký, by som povedala, že taká som bola ešte neuvoľnená. Taký formálny, trošku ako na skúške som sa cítila. Prečo si vlastne začala cvičiť? Pretože milujem pohyb a venujem sa mu od malička a chcela som skúsiť aj nejakú inú formu ako tanec, keďže som tanečnička a v podstate bez pohybu nežijem. Takže asi aj preto. Je to môj život, je to môj životný štýl. Dobre, a posledná otázka. Prečo by si ťa dnes firma Yamamoto mala vybrať? Tak myslím si, že môžem ich zaujať tým, že som aj, považujem sa za trošku inú. Aj tým, že ani neviem, v podstate snažím sa pôsobiť tak inak, byť sama sebou a zároveň nesplývať nejako s davom. Takže je to na nich už, čo sa im páči, či čo im vyhovuje. Nechám to úplne na nich. Budeme ti dnes držať prsty, toto bola Dominika Slušná. Ďakujem. Čaute všetci, ja mám motocasting v Púchove a pri mne už dnešná castingistka súťažiaca s číslom? S číslom 19. Takže číslo 19, trošku sa nám predstav. Ahojte, volám sa Natália Lukačka, mám 25 rokov a prišla som z Bratislavy. Kedy si ty vlastne začala cvičiť a čo ťa priviedlo k cvičeniu a k pohybu? Aktívne som začala činky dvíhať, aby som to takto povedala, vo fitku asi tak pred rokom a pol, keď vlastne som chcela po porode trocha spevniť postavu a vlastne vtedy som sa dostala aj na takú neplánovanú prvú súťaž na Tatranský pohár 2016, kde som vlastne išla iba vyskúšať, či ma to bude baviť a či sa mi to vôbec bude páčiť a bolo to super.
Čiže aké si mala pocity, keď si prvýkrát vyšla na pódium a si videla to, že treba sa trošku aj predvádzať? Ja som taký dosť extrovertný typ, takže mne sa to veľmi páčilo. Mám rada, keď môžem sa pred ľuďmi ukázať a vlastne bolo to okusľujúce, čarovné, fakt super, že som mohla vidieť aj iné dievčatá, ktoré som sledovala na Facebooku alebo Instagrame a videla som ich naživo a mohla som sa s nimi porovnať. Prečo po takomto trošku odstupe si sa prihlásila na casting firmy Yamamoto? Tam bolo viac takých osobných dôvodov, prečo po takom odstupe, ale Yamamoto sledujem už dlhší čas a hlavne členov Yamamoto týmu. A myslím, že je to veľmi veľká príležitosť vyskúšať tento casting a možno, keď sa pošťastí, tak sa stať aj členom Yamamoto týmu. Prečo by si ťa dnes firma Yamamoto mala vybrať? Tak prečo by som mala vybrať? Tak som veľmi cieľavedomá, mám veľké ciele, ktoré chcem v živote dosiahnuť. Milujem fitness, je to môj životný štýl a myslím, že keby si ma Yamamoto vybral, tak by boli určite so mnou spokojní. Čo bolo príjemnejšie pre teba? Dnešný pohovor alebo taký rozhovor, zisťovanie toho, že ako sa vlastne viete hýbať v tých takých jazykových zručnostiach, ako viete odpovedať, alebo skôr posing? Tak určite skôr posing. To mi je také bližšie, pretože ja nie som taký moc typ, ktorý sa rád vykecáva, keď to môžem tak povedať, ale je to v pohode. Nemám s tým nejaký veľký problém. Tak my ti budeme dnes držať prsty a ti ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Čaute všetci, ja mám o to casting v Puchove, hľadáme nové talenty aj s číslom dnešným. 23. A 23 asi nebude zo Slovenska, takže odkiaľ si prišla? Z Českej republiky, konkrétne z Příbramy. Tak sa nám trošku predstav a povedz, prečo si sa prihlásila vlastne na slovenský casting? Tak moje jméno je Lucie Benová, je mi 19 let a mám za sebou podzimní sezónu, úspěšnou na začátek a rozhodla jsem se přihlásit do castingu, protože je to můj velký sen závodit, živit se tím a mít za sebou takovou firmu, jako je Yamamoto. To je prostě sen. Už si soutěžila teda v bikini fitness, proč jsi si vybrala takovou kategorii právě? Protože se mi líbí ta ženskost, ženská krása, a svaly, přirozenost. Jaké byly tvoje pocity, když jsi prvýkrát vyšla vlastně na podium a viděla si těch rozhodců, těch lidí všade? Sevřel jsem mi žaludek, neslyšela jsem, neviděla jsem, vlastně jsem ani neslyšela, když nám řekli vpravo v bok, tak jsem stála a jenom když jsem viděla, jak se holky otáčejí, tak pak jsem se teda zpamatovala. Ale páčilo se ti to velmi? Předpokladám. Úžasný pocit, nedá se to popsat, kdo nezažil, neví. Čo se ti dnes viac páčilo? To, že jsi se mohla porozprávat vlastně s členmi tej naší poroty, která vás dnes bude hodnotit, alebo to, že jsi se mohla porovnat s inými soutěžiacimi? Pro mě to byla neskutečná příležitost, že vlastně ze 650 účastníků jsem se dostala mezi 25 krásných, nádherných holek a mohla jsem se s nima porovnat a vědět, jak na tom jsem. Čiže byla by pro teba atraktivnější ta možnost spolupráce s Julkou Melišovou a s Yamamoto týmom, alebo ty doplňky výživy, které ti vědí poskytnout? Určitě spolupráce s trenérmi a budování a zlepšování se. Mala jsi doteraz trenéra? Měla jsem dva trenéry, prvního jsem musela vyměnit týden při první soutěží, ale momentálně se připravuji sama, nebo udržuji spíš. Nejsem v přípravě na žádnou soutěž. Tak my ti dnes budeme držet prsty. Ještě mi povedz, proč by si tě dnes firma Yamamoto mala vybrat? Protože dokážu na sobě makat, je to můj životní sen, je to moje motivace, moje. Dokázala bych tomu obětovat všechno. Ja ti budem ešte držať prsty, ideme práve vyhlasovať finálovú šesticu. Do porovnávania som Sonia Kolcnová, my sme Team East Labs a nachádzame sa na Yamamoto castingu, kde hľadáme nové talenty v Puchove.